Štejn, no a ja vás vítam spoločne po dlhej dobe s mojim kamarádom Michal LP. No a my spoločne ideme zahrať Bed Wars, ako ste už si mohli všimnúť, pretože mám v ruke bed, čo je po anglicky posteľ. Hej. Dobre. Kámo, a vieš čo som... Kámo, ja budem asi robiť vlogy, kámo, lebo vieš čo som teraz dostal? Neuveríš, kamaráde, vieš čo som dostal? Kameru? GoPro. Rekt. Že to som nevedel, stále si tu o tom básnil. Že, počuj, ale chceli sme to natočiť s takým kamarádom, ktorému ale vlastne nešiel zapnúť Minecraft, takže pre neho smola. No, a my vám to zatiaľ strihneme, že áno? Áno, His name is John Cena, poďte Cena is best. Už nás to presúva rovno asi do mapy. A už sme tu, jedeme do Čína. Čína is best. Čína is good. Homeless. I'm homeless. Nie, pusti tam niečo. Kde? Ty si Dilino, ty si hacker. Ti dajú ban na Minecraft. Ale Ti dajú ban na Minecraft. Nič mi nedajú, lebo ja som cheater. Nemám hacky vôbec. Vôbec som to teraz nepriznal. No povedz, čo je s nami na strede. Ináč ja chcem urobiť takú ako keby, takú menšiu sériu, kde bude ako keby niečo, ako keby cesta na stred, či nie, cesta na koniec sveta, kde by sme mali prakticky zabiť toho draka veľkého. Takže by sme sa to snažili urobiť do nejakých takých, čo ja viem, 50 častí. Nič som nepovedal, prosím ťa, však ma poznáš, nie? Ja, to sú není diamanty, tak nič. Ja taký, že daj sem tie diamanty. Daj sem ich! Vole. My sme akí? My sme zelení? Či modrí? My sme modrí? Nie, my sme zelení. OK. Mimochodom zelená je moja najobľúbenejšia farba, keby čo si. Aj moja, na minihre. Zrovna na tejto. Kámo, neviem, prečo mi to teraz seká. I. I. Ja chci spívať. My sme zelení teda? Nie, my sme oranžoví. Ale fakt. Ale však ti vravím. No oranžoví. Oranžoví tu nie sú. Ale sú. V tom asi nie. Chod zastávať posteľ. A čo som ja? Tvoja mamka. Hej, neurážaj mi mamku. Damn, son. Počkaj, tak teraz si dám ja jeden takú peknú vecičku, čo ťa... No daj mi, zrekti ma, prosím ťa. Ja chcem, aby si ma zrektil, prosím. Zrekti ma. Počkaj, povedz niečo o mojej mame. Prosím, zrekti ma. Zrekni ma. Prosím. Dívej. Zajtra by si išiel natáčať? Ráno? Hej. Ja mám VIPčko na bros. Pôjdeš teda? Čo? No to sa aj tak padá. Ráno pôjdeš? Jasné, že hej. Dobre, tak by sme ráno ešte niečo. Dneska by som mal vydať jedno video, respektíve toto by som mal vydať, toto video. No a keď ho vydám, tak vydám ďalšiu časť tohoto. No a až sa dopracujem do tej poslednej, kde už vlastne budeme už končiť. Dúfam, že neskončíme hneď, lebo by sme boli dobrí lúzri, že áno? Nie, boli by sme najlepší hráči na svete. Tomu ver. Tomu verím. Jau. Dáme san. Dáme sane. Dáme sone. Teraz ma nechaj, teraz AKO zastávanie postele, že idete na chuj. Eke, ginade. I'm a chumster, motherfucker, I'm so cool.
Genade. Je immer čas, je nade. Máš dobrú anglinu, ti poviem. Na Teraz... tomto strede posratom mi to vždycky seká. No však, to je smola. Tvojej matere. Čo mi uražeš mater? Ty jeden pierdolák. Vôbec som tu zas celú barak nezastával. Vôbec som zas celý barak nezastával blokmi. Vôbec. Kdeže? Leže, to je pohodičkové, dá sa prebieť. Bože, 4 FPS-ka, čo ti dáva? Poďte preč, už stávam. Poďte preč, veď ja stávam. Ale nie. Nejaký týpek, počkaj. Je tu? Kámo, taký týpek sa to vieš ako volá? Ako? 4, 2TV, 4, kámo. Vieš čo to znamená? Čo? Ono by to malo byť správne 4, normálne V a 4. Takže to by to znamenalo 4 proti 4, hej? 4v4, takže 4 versus 4, hej? Ale nič. Ale proste on tam mal napísané 2TV, hej? Nechápem. Že už som tu postavil národné moto. Sorry, že hľadím do zeme, ale... Že debil. Počkaj! Ty si debil. Ja tu budu kvôli tebe hejtovať. Ale budú. Nie, kdeže... No! Pohápa! Čo ti dáva, tak to si teraz musíš pozrieť. Čo ti dáva, toto si musíš pozrieť. Škoda, že to nenatáčaš. Ináč, keď to on natáča, no tak proste ma není počuť tam, chápete? Nechápeme, lebo... Proste nemám mikrofón, hej, ja mám... No mám respektíve mikrofón, ale natáčam to na notebooku, hej. A proste... mám to. A proste v tom notebooku je zabudovaný mikrofón, hej. A kebyže mám normálne ten mikrofón môj, s ktorým natáčam, hej, normálne, tak proste ho nepočujem. Môj mikrofón, vole, môj notebook by to nezobral, hej, proste by to nezobral. Takže tak. Takže preto on to nemôže natáčať. Kamo, ráž! Kámo, on je dobrý, zelený mi prišiel. Niet. Dobre, máme to. Teraz celú GoPročku, celé tieto veci tu mám rozházané po byte, ty kokos. Po stole. Dobre. Ide do prdele! Zemrel si. Rážby, nie. Rážby, good rážby. Ja som dostal golden apple. Good. Good idea, motherfucker. Good idea, motherfucker. Oh. Shut up on your mama. Shut up on your mama, nigga. Ale nie som rasista, hej, nie som rasista. Ok, klídek, máme goldy, ok, máme goldy. Si tam hore? Ja som tu. Ok, idi na chuj. Ja som homeless. Máme goldy. Ty idiot! Přibáni. Ty hajzl. Ty hajdalak. Počuj, ja to musím teraz strihnúť, hej. No vlastne už to musíme aj ukončiť, hej. Takže to ukončíme. Bacha, niekto sem ide. Dobre, tak to ukončíme. A ak sa vám niekto páčilo, zanechajte like, odber, koment. No a my sa spoločne uvidíme u nového videa. Čaute!